dnešného zápasu, opäť to bol taký výkon asi ako v Senici, len teda so šťastným koncom, ako by si ten zápas hodnotil? Tak myslím si, že prvý počas sme mali to, ešte ten zápas pre mňa v hlave, že sme mali aj také ťažšie nohy, že sme sa tak trošku rozbiehali a prvý počas chcem sa spôsobiť na to, že sa máme koncentrovať na náš výkon, že nemáme sa obzerať, čo je platiť.